Krajčírske metre, drevené, koženkové, ohybné s patentkou. Presnosť je pri šití základ a krajčírske metre sú nepostradateľným pomocníkom pre každého, kto tvorí doma alebo profesionálne. Ide o flexibilné meracie pásky, ktoré sa používajú pri šití, krajčírskej tvorbe či projektoch na meranie látok aj tela. Ich pružnosť umožňuje pohodlne objať zakrivené časti, napríklad rukávy, suknie či pás a zaručiť presné meranie. Metre sa často dodávajú v praktických krabičkách, ktoré chránia pásku a uľahčujú skladovanie či prenášanie. Vždy ich máte pripravené po ruke. Krajčírske metre môžu byť aj obostranné s centimetrovým aj palcovými jednotkami, takže môžeš pracovať v rôznych mierkach bez prepočítavania. Krajčírske metre sú nevyhnutné pri každom projekte, úprave strihov alebo šití na mieru. Presné meranie znamená lepší výsledok. Krajčírske metre rôznych typov, drevené, koženkové, ohybné s patentkou nájdeš v textilnej galantérii Levík v predajni aj online na www.levík.sk.